Dobrý deň, volám sa Michal Bors a chcel by som vám predstaviť novú technológiu MAP. MAP znamená modulárna aplikačná platforma. Je to úplne nový prístup k tvorbe softvéru, ktorý vám umožní skrátiť čas vývoja vašej aplikácií v priemere o 67%. MAP technológia je založená na softvérových komponentoch, ktoré majú za úlohu obsluhovať nielen základné funkcie každého stroja, ako je správa súborov, receptúr, obsluha alarmov, polohovanie osy, ale aj komplexných technológií, ako je robotika a CNC. Základné funkcie potrebuje každý stroj. Nechceme však, aby sa na ne výrobcovia strojov príliš sústreďovali, ale zamerali sa hlavne na samotnú funkčnosť stroja. MAP preto ponúka štandardizované moduly, ktoré je možné ľahko pridať do aplikácie. Zároveň sa tým zvyšuje kvalita vyvíjaného softvéru, pretože tieto moduly sú otestované a za ich správu je zodpovedné BAR. Teraz si ukážeme príklad. Dve MAP komponenty pre obsluhu receptúr. Pomocou prvej MP Recipe sa obsluhujú samotné receptúry, teda vytvorenie, zápis, načítanie. Druhou MAP komponentou sa registrujú dáta, ktoré chceme do receptúry zapisovať. Moduly je možné prepojiť s vizualizáciou, v našom prípade použitím komponenty MP Recipe UI, ktorá obsahuje všetky potrebné dáta a vložením predvytvorenej obrazovky do vizualizácie. Výsledok môžete aktuálne vidieť. Súčasťou každej MAP komponenty je vizualizačno-diagnostický interfejs. Tento interfejs je dostupný cez webové rozhranie, takže nepotrebujete žiadny dodatočný nástroj. Môžete tu vidieť či už jednoduché vstupné a výstupné hodnoty, ale aj celé štruktúry. V niektorých prípadoch je možné komponenty aj parametrizovať. Každý priemysel má svoje unikátne požiadavky a MAP technológia umožňuje výrobcom strojov a technológií ich splniť. Napríklad pri balení vloženie PAC-ML nebolo nikdy jednoduchšie. Z MAP PAC-ML získate plne funkčný interfejs, ktorého funkcionalitu môžete pridať do akéhokoľvek stroja.